pokoj tomuto domu a všetkým, čo v ňom bývajú. Prišli sme vám zavienčovať, zaspievať, k Vianociam Božieho požehnania zaželať. Prinášame toto domu dobrú novinu, že sa Ježiš Kristus narodil, pravíme každému. V mestečku v Betléme, v jasličkách na slame. Všetci sa radujme, glória spievajme. Letí svetom novina, pre radosná zvesť, Mária má syna, jemu sláva česť. Narodil sa v maštálke v meste Betleheme, zavinutých plienočkách na slame si drieme. Nebeskí anjeli spievajú glória, raduje sa pestúni Matka Mária. Ježiško maličký, krásny ako kvet, dvíha mal ručku a požehnáva svet. Keď mudrci uvideli hviezdu, povedali si: toto je znamenie veľkého kráľa. Poďte, vyhľadáme ho a dáme mu dary, zlato, kadidlo a mirhu. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Modlíme sa. Všemohúci Bože a Otče, Ty si nás v krste prijal za svoje deti a urobil si nás bratmi a sestrami Tvojho Syna. Posilňuj naše spoločenstvo s ním a daj, aby sme v našich rodinách žili vo svornosti a láske. Bože, chráň tento dom pred zlom a hriechom, požehnávaj ho i všetkých, čo v ňom bývajú, aby ťa ako domáca cirkev prinášali duchovné obete, zlato lásky, mirhu utrpenia a kadidlo modlitby skrze Krista nášho Pána. Amen. Amen. Pán Kristus, pekne vás vítame u nás. Keď sme vám už vinček dali a zo srdca zaspievali, tak by sme vás chceli prosiť, že by ste do našej pokloničky niečo z lásky dali. Vinšujeme vám všetky vinše, zdravia, šťastia, dobra inče, požehnania, radosti bez prestania. A taký kus makovníka, co zaberie pochodníka, kapustičky klovasu, čo nás s ňou všetkým opášu.
Pochválený Pochválený Ježiš Kristus. Pochválený Kristus. Okay.